Ahojte, tak ja vám tu dneska akurát 8.4. počas zatmenia slnka, aspoň v Baranovi. Joj, krásne energie. Som akurát na bráne a úplne to tu priští. Tak som sa rozhodla nahrať o 51. genovom kľúči. Ďalší archetyp v znamení barana. 51. genový kľúč, alebo z pohľadu human designu brána sa nachádza v centre ega, rovnako ako 21 minule. A je to zase taká veľmi ohnivá, individualistická energia. A tento genový kľúč konkrétne hovorí príbeh o vlastne ceste z tieňa nekľudu skrze dar iniciatívy, aj keď slovo iniciácia je tu tiež veľmi na mieste, až po dar prebudenia. No a zaoberá sa témami šoku, témami superivosti, témami toho, aký máme vzťah ku smrti. A je to veľmi taká brána. Tak šok vie byť brána do vyšších dimenzií. No šok je práve vlastne presne tá energia, ktorá príde absolútne nečakane. No a to je ten kameň úrazu v tieňovej vibrácii, ktorý mnohých ľudí drží v neustálom vnútornom nekľude, a to práve preto, že vlastne nikdy nič naisto nevieme. A z toho pohľadu tieňovej vibrácie vnímame všetko ako absolútne náhodné a máme pocit, že nejaká katastrofa, niečo, čo nám absolútne rozframforcuje náš život, môže prísť hocikedy, hocikadiaľ. Sa v genových kľúčoch uvádza taký príklad toho, že počas vojny, keď vlastne bombardovali lietadlami domy, tak to je ten pocit, že nikto nevie vlastne, na ktorý dom tá bomba spadne, a dá sa jedine dúfať, že to nebude ten tvoj. Takže tento genový kľúč na tej tieňovej vibrácii vytvára veľký vnútorný nepokoj, nervozitu, prelietavosť. Je to vlastne vibrácia, v ktorej človek nedokáže mať rešpekt voči životu. Je absolútne znecitlivený. A to zase veľmi súvisí s otázkou prijatia smrti. Vlastne smrť je taký obraz najväčšieho šoku, ktorý si vie človek predstaviť. A keď ako bytosti nemáme zintegrovanú smrť, nemáme zintegrovaný ten fakt, že náš život je pominuteľný, tak si tým vlastne neuvedomujeme vzácnosť toho života, a tým pádom nás to vlastne absolútne odpája od celku a spôsobuje to potom aj presne tú vec, že z tohto pohľadu vnútorného nekľudu, ktorý je inak veľmi silná energia, sám barán o sebe vo všetkých aspektoch, ktorý sa prejavuje, veľmi ohnivá, intenzívna energia, ktorá keď vlastne nie je channelovaná tým spôsobom, ktorý by podporoval ostatných, ale je naozaj skôr akoby využívaná
tej superivosti, v takej tej macho energii, tak je to absolútne ten archetyp človeka, ktorý si ide svoje a stúpa po rebríčku hierarchie, nehľadiac na to, aká potopa sa deje okolo neho. Takže ľudia s týmto genovým kľúčom, ktorí teda majú skôr v tej reaktívnej tieňovej vibrácii, sú fakt, že agenti šoku. Sú to tí ľudia, ktorí dokážu robiť absolútne nepochopiteľné veci pre ostatných, ktoré sú často aj z miesta absolútnej nebojacnosti. Ale to vlastne práve kvôli tomu, že títo ľudia sú tak odpojení od života, že nevnímajú jeho váhu a tým pádom v tom ošiali tej energie, ktorá skrze nich prúdi, sú schopní robiť obrovsky riskantné kroky, ktoré však často spôsobujú obrovský rozptýl a chaos v kolektívnom poli ľudstva, pretože vlastne práve šokujú v tom negatívnom slova zmysle, v tom, v ktorom vlastne bežný človek nemá šancu to zintegrovať a skôr to zanecháva také náročné pečatie. Takže to vie byť veľmi vlastne deštruktívna energia, keď je práve používaná pre ten nejaký individualistický superivý rást. Takže vlastne tie dve polarity, ako sa tento tieň môže prejavovať, sú teda buď absolútna zbabelosť práve v tej potlačanej stránke, kedy človek sa proste si zatvára dvere pred životom a nie je schopný absolútne nejako vykročiť, alebo je to naopak práve tá energia človeka, ktorý je absolútne nehostinný, ktorý má veľmi pevné, no a teda ten kľúč, ten sweet spot v tomto genovom kľúči je práve vlastne o tom dokázať tú energiu, ktorá týmto človekom prúdi, ju dokázať začať používať tým kreatívnym spôsobom. A vlastne na úrovni daru je tento génový kľúč práve o témach osobného rastu, o nájdení proste individuálnej síly. Je veľmi často aj viazaný s takou vlastne vnútornou iniciáciou jedinca. Je to v niečom taká energia bojovníka, avšak vlastne bojovníka čisto na úrovni konfrontácie s tými individuálnymi vnútornými strachmi. Takže vlastne tu sa práve tá energia šoku transformuje do tej energie, ktorá práve umožňuje vlastne to vnútorné posilnenie a ten vnútorný rast. Pretože každý ten šok je tá potenciálna brána, ktorá nás môže vlastne hlbšie vytrhnúť z tých častí, v ktorých sa cítime zovrete, v ktorých sa cítime oddelenie a vlastne strhnúť oponu a približiť nás viac do tej vnútornej sily toho, že kto som ja, a tým pádom vlastne precítiť aj tú matricu života a tú hodnotu tých ostatných bytostí okolo. Takže ľudia s týmto genovým kľúčom v hologenetickom profile sú často ľudia, ktorí sú veľmi individualistickí a majú potrebu si vychodiť vlastný chodníček. Nefunguje pre nich čítať v knižkách alebo nasledovať cudzie učenia toho, ako žiť život. Je to práve vlastne ten archetyp, ktorý potrebuje nájsť tú svoju cestu, ktorá vlastne nevedno kam vedie, ale vie to byť vlastne veľmi, veľmi posilňujúce
A sú to často ľudia, ktorí fungujú ako takí iniciátori. Že práve vychodia nejaký nový chodníček, ktorý potom ostatným ľuďom vlastne otvorí horizonty a zároveň ich posilňuje do toho nebáť sa za seba skúmať a kráčať neprechodené chodničky. Takže zatiaľ čo na tieňovej vibrácii 51 superi s okolím a snaží sa dokázať, že je najlepší. Na tej vibrácii daru 51 túto superivú energiu používa na vnútorný rast. A je to naozaj také nakopnutie stať sa lepšou verziou seba samého, ale veľmi dobre na tejto darovej vibrácii tento človek vníma to, že každý sme absolútne jedinečný a nie je to vôbec o tom byť najlepší v niečom, ale je to naozaj o tom vlastne vykryštalizovať tie svoje vnútorné dary a kvality a tie nechať čo najviac rozkvitnúť. A táto energia vnútornej odvahy a vlastne to prekonanie toho nejakého vnútorného pocitu menej cennosti je niečo, čo vlastne v kvantovom poli automaticky priťahuje úspech, priťahuje synchronicity. Takže človek, ktorý vlastne nájde tú odvahu naozaj vstúpiť do tej svojej osobnej cesty a ísť ňou, je človek, ktorý si automaticky priťahuje šťastie. No a zrazu ten šok vo svete, ktorý tvorí, je práve ten posilňujúci pozitívny šok, ktorý vlastne otvára ľuďom oči a ukazuje, čo všetko je možné. Silne spojená so svetom komerčným, so svetom biznisu a je naozaj veľmi kľúčové, aby ľudia, ktorí majú práve aktivovaný 51. dar a naozaj majú ukotvenú tú jedinečnosť a integritu toho pozitívneho šoku, aby vlastne práve títo ľudia pomohli preskladať hodnoty biznisov aj komerčného sveta, pretože stále v tomto bode dosť veľká časť ľudí, ktorí sú v týchto sférach, jednajú práve z tej vibrácie superivosti voči ostatným. Z pohľadu Siddhi tento genový kľúč hovorí o tom, že prebudenie je vždy prekvapenie. Že tá intenzita toho skutočného prebudenia sa je vždy ako obrovský kvantový skok. Sú systémy, ktoré hovoria o schodíkoch, po ktorých sa dá nejakým spôsobom vyvíjať, ale aj takto ultimátne prebudenie je vždy obrovský šok. Tento stav prebudenia je v podstate fenomén, ktorý nezmení tú najhlbšiu esenciu v nás, ale to, čo zmení, je našu biológiu. Zmení naše telo fyzicky a je to vlastne ten bod, kedy sa naše separátne ja rozplynie. Takže stratíme identitu, ktorá z pohľadu Siddhi je iluzorná, ale to, čo silne vnímam, je, že pre nás ako ľudí je, kým chceme hrať hru a chceme byť ľudia, kľúčové sa zameriať práve na ten dar. Možno na ten najvyšší potenciál daru, ale v momente, keď vlastne sa rozprávame o Siddhi, čo je ten najväčší šok, tak tam už sa nie je o čom rozprávať. V podstate aj z pohľadu Siddhi nejakým spôsobom odkomunikovať, aké to je veľmi náročné, pretože akékoľvek slová sú skôr mätúce a jediné, o čo sa dá možno oprieť, je skutočne tá vibrácia za tými slovami. Toto Siddhi tiež rozpráva vlastne o tom, že na úrovni formy sú iniciácie práve tie momenty, keď jednotlivé či už atómy do seba narážajú alebo narazí asteroid do hviezdy
alebo do seba narazia ľudia v nejakom vzťahu. A to sú tie momenty, kedy vlastne zažívame iniciácie. A to preto, lebo je to určitá forma šoku. Vlastne dve rôzne polia sa nejakým spôsobom narazia do seba a sú nútené tým pádom sa zmeniť, prejsť procesom transformácie. Vlastne až na úrovni siddhi sa vyvarujeme šokom. A to preto, lebo na úrovni siddhi vnímame vedomie ako absolútne prepojené. Vnímame vedomie ako niečo, čo nie je lokalizované, čo je všade a nikde, a preto vlastne tým, že nemáme naše stanovisko, ktoré sa môže nejakým spôsobom transformovať a vyvinúť, tak nezažívame šoky. Pretože je to ten konštantný stav všetkého v ničom. Takže stade nie je kam ísť a nie je sa kam vyvinúť. Takže vlastne otázka šoku a otázka evolúcie je otázka formy. Je to otázka, v ktorej my potrebujeme mať nejakú našu perspektívu, nejakú našu cestu, ktorá sa potom môže formovať a vyvíjať. Keď sme vlastne za tou formou, v tom kryštáli, v tom čistom vedomí, tak sa nie je kam vyvíjať a nie je aký šok možné zažiť. Z pohľadu I Chingu je 51 nazvatá Thunder, výchrica. A je to naozaj niečo, celá tá energia 51 je práve o tom otrase. No a posledná vec, o ktorej sa teda píše v 51. genovom kľúči, je jav kolektívneho prebudenia. A teda v tomto genovom kľúči sa píše, že eventuálne dojde k momentu, kedy sa celé ľudstvo kolektívne prebudí. A kolektívne zažije ten stav podstaty, ten stav pola jednoty, čo bude tá najväčšia udalosť, aká tu pre ľudstvo kedy bola. A zároveň to bude niečo, čo bude za všetkými udalosťami. A možno to bude vlastne koniec, no. Ale to je práve asi tá krása na týchto príbehoch, že podľa mňa ten úplne že najromantickejší koniec, aký si vieme predstaviť. Tak asi toľko o tomto genovom kľúči. Verím, že vás to nejakým spôsobom obohatilo a budem veľmi rada za nejakú spätnú väzbu. A majte krásne dni. Pozdravujem.